poprosím vás, nájdime Lukášové evanienium, 11, pardon, 8. kapitolu od 11. verša. A máme tu sériu o srdci a stále pokračujeme ďalej. A je možné, že aj do konca roka sa tým budeme zaoberať. A lebo vidím, že veľmi veľa takých dobrých oblastí vieme sa k ním prihovoriť, takých dôležitých, jednoduchých práv kresťanského života, ktoré keď vypočujeme, tak každého človeka to vie posilniť, vie to napraviť na život, vie to roznietiť dobré veci. A mali sme tu prvú časť, kde sme hovorili o negatívnych postojoch srdca a teraz už sme sa prehúpli do druhej časti. Najprv sme išli hore kopcom, teraz už sme vyšli na vrchol a ideme dole kopcom. <laughs> Ale nie preto, aby sme išli smerom dole, ale preto, aby sme nabrali väčšiu rýchlosť, samozrejme. A, a, a hovoríme o tých pozitívnych postojoch srdca. A, a obidve tieto časti sú veľmi dobré. Aj to bolo dobré, keď sme hovorili o negatívnych javoch. Aj to, keď hovoríme o pozitívnych postojoch srdca, je veľmi dobré. Dokonca ja ešte viacej som sa tešil na to, keď budeme hovoriť o pozitívnych postojoch srdca. Aj keď zdalo sa mi aj minulé, keď som o tom hovoril, že... E, ešte na niektorých ľudí možno ešte usviečajúcejším spôsobom to prichádzalo, ako keď hovoríme o negatívnych jaloch, pretože o tom, že v srdci človeka môžu byť rôzne zlé postoje prítomné, s tým nejakým spôsobom viac menej sa ráta pretože žijeme vo svete, ktorý je okolo nás, ktorý je plný negatívnych vecí, je plný negatívnych javov, či už v spoločenských, sociologických, medziludských vzťahoch, v rôznych oblastiach života, v ľudských skúsenostiach, vo všetkom možnom je veľmi veľa tých negatívnych javov. Teda s negatívnymi postojmi srdca a ľudia rátajú, že sú, ale keď hovoríme o pozitívnych postojoch, práve preto to môže byť kus ešte uzviečajúcejšie, pretože s pozitívnymi postojmi, že niekto môže mať ešte pozitívne postoje, s týmto veľmi málo ľudia rátajú, veľmi málo čakajú, že ešte môžu byť vôbec pozitívne javy prítomné na svete a prítomné na zemi. Ale vďaka Bohu my sa zaoberáme Božím slovom a v Božom kráľovstve je veľa pozitívnych javov. Amen pardon, takže ideme, Lukášové evanienium, môžete nalistovať, <kým> pardon, Lukášové evanienium, 8. kapitola. Je to známe podobenstvo, ktoré hovoril pán Ježiš o rozsievačovi a my si prečítame ten výklad. A v podstate celé podobenstvo o rozsievačovi a o semene, ktoré pán Ježiš hovoril, hovorí práve o stave srdca, a každé, a každé jedno to zhromaždenie, kde hovoríme, vždycky prečítame nejaké také silné veci, ktoré hovoria o srdci človeka a potom zaoberáme sa tými javmi, tak ako nám to písmo zjavuje. Takže aj dneska pokračujeme ďalej. V 8. kapitole prečítame od 11. verša. A podobenstvo je toto. Semeno je slovo Božie. A tí vedľa cesty sú tí, ktorí počujú, ale potom prichádza diabol a vyníma slovo z ich srdca, aby uveriac neboli spasení. A tí na skale sú takí, ktorí keď počujú, príjmajú slovo s radosťou, ale tí nemajú koreňa, ktorí veria do času a v čas pokušenia odpadávajú. A zase to, ktoré padlo do trnia, to sú takí, ktorí počuli, ale idúc bývajú udusení starostiami, bohatstvom a rozkošami života a nedonášajú užitku. A čo do toho v dobrej zemi, to sú tí, ktorí počuli a v šlachetnom a dobrom srdci udržiavajú slovo a donášajú užitok v trpezlivosti. Amen. A Božie slovo hovorí, že ak niekto chce prinášať dobré ovocie v Božom kráľovstve, tak podstata je, že je dôležité, aby Božie slovo padlo do šlachetného a dobrého srdca. Amen. Preto je dobré, že zaoberáme sa najprv negatívnymi javmi, aby strace sa mohlo polepšiť, alebo aby sme odstránili tie negatívne prekážky, ktoré môžu byť v našom srdci, v našom vnútornom človeku. A vidíte, že takto kus funguje, ako uh, hovorí pán Ježíš aj v podobenstve o pšenici a o kúkoli, že aj Boh, samozrejme, Boh nasial do nášho života dobré semeno, prichádza do nášho života Božie slovo, ale nepriateľ, diabol, takisto robí svoju sejbu a dáva do srdc ľudí rôzne hriechy, žiadosti, dáva rôzne negatívne postoje do srdc ľudí. A na, napríklad v tejto dobe my máme jednu dobrú známu lekárku, ktorá hovorí, je to všeobecná lekárka. A keď sme sa s ňou minule rozprávali s manželkou, hovorí, že uh, napríklad muži od 40 hore, dúfam, že tu na, nie sú takí muži, ale od 40 hore rád rádom všetci berú antidepresíva. A hovoria, že prečo? Pretože sa boja, že pokapú ako muchy. To je extrémny stav. Ak muži, v ktorých má byť smelosť, život, sila, odvaha, sú naplnení strachom, boja sa, že pomrú, že dostanú covid a tak ďalej, a ich manželky, pretože oni sa hambia, ísť pýtať antidepresíva, tak ich manželky chodia a pýtajú pre nich antidepresíva a tak ďalej, aby sa dostali z tohto stresu, pretože svet skutočne má veľké problémy. Vďaka Bohu ja vidím, že v cirkvi v minimálnej miere je toto prítomné medzi kresťanmi a kus som šťastný, že e, máme Božie slovo, o ktoré my sa vieme opreť, máme uh, evanienium, máme dobrú správu. A aj dneska som mal takú skúsenosť, keďže dokončujeme budovu hore v Martine. Jeden taký môj uh, kamarát je pastorom takej light charizmatickej církvy a má aj nejakú firmu, niečo nám tam robí na parkovisku. Prišiel a uh, uh, tak som mu ukázal budovu a tak ďalej. Veľmi sa mu to páčilo. A na konci hovorí, že to je veľká stavba. A potom hovorí, že vy ste to hnutie viery, že? <laughs> A všimol si, že áno. <laughs> A je to dobré svedectvo, samozrejme. Povedal som mu, že áno. Hovorí, že vy veríte, že Boh vás požehná, že? A hovorím, že áno, aj veríme, aj nás Boh žehná. <laughs> Ďaká pánovi, je to dobré svedectvo. A je dobré, že nech ľudia rozmýšľajú. On mi povedal, že prinášame inováciu, lebo hovorí, že v našom meste, hore v Martine, zatiaľ církvy majú iba kostoly, tradičné církvy a hovorí, že takúto modernú budovu nemá nikto a my sme prví, ďaká Bohu. Preto, aby aj iní získali smelosť a tak ďalej, pretože je dobré byť poslom dobrých správ, je dobré aj teraz v tomto období a netreba sa vôbec hambiť za evanílium, pretože ak je toto pravda, že muži sú v takomto stave, tak vám poviem, že je to veľmi smutné. Je to veľmi, veľmi, veľmi zlý stav a o to smelšie treba hovoriť o Pánovi, o to smelšie treba hovoriť o Božom kráľovstve, že v Božom kráľovstve je sila oslobodenia, je sila viery, ktorá premáha tento svet, ktorá výťazí nad týmto svetom. A samozrejme, že my nepopierame zdravý rozum, vôbec o to nejde, my nepopierame zdravý rozum, ale ani nechceme byť naplnení strachom, pretože chceme žiť v slobode. A to aj Božie slovo hovorí, že sú dve polohy. A buď to človek sa bojí, alebo je druhá strana, že každý môže spoznať Boha a spoločenstvo lásky, ktoré máme so živým Bohom, písmo hovorí, že dokonalá láska vyháňa strach. Amen. Dokonalá láska vyháňa strach. Povedz, dokonalá láska vyháňa strach. Amen. Teda ak poznáme Boha, poznáme milujúceho Boha a vieme, že Boh je dobrý, tak toto vytlačí každý strach z nášho srdca, vytlačí to každý strach z nášho vnútra, vďaka pánovi, a prináša to obrovskú mieru slobody, a to nie je nejaký náboženský krč, alebo nejaká pretvárka, alebo únik pred realitou, ale to je skutočná smelosť pre život, pre víťazný život, pre život, ktorý vie žiť pre pána, vie žiť pre Božie kráľovstvo a tak ďalej. Je to veľmi dôležitý predpoklad. A vidíte, že aj sám pán Ježiš povedal, že tí ľudia vedia prinášať dobré ovocie v Božom kráľovstve. Hovorí, že ktorí v dobrom a šlachetnom srdci vedia udržať slovo. Takže my tomu veríme, že keď sa zaoberáme stavom srdca a naše srdce sa polepší, aj tvoje srdce, keď sa polepšuje, moje srdce a vieme v ňom udržať Božie slovo, tak budeme vedieť prinášať stále viac a viac a viac ovocia v Božom kráľovstve. Amen. To je náš cieľ. Týmto sa zaoberáme, preto dávame Božie slovo do svojho srdca, preto sme uverili v pána Ježiša Krista, aby sme získali ten život, ktorý Ježiš priniesol, aby ten život vošiel do nášho srdca, aby vošiel do nášho vnútra, aby Boh nás oslobodil od týchto trápení, ktoré ľudia zažívajú, aby mohol každý človek zakúsiť tú silu vykúpenia, ktorá je v Kristovi Ježišovi, pretože viete, že Ježiš nás vykúpil aj od choroby, vykúpil nás aj od chudoby, aj od duchovnej smrti, aj od všetkých týchto vecí, priniesol oslobodenie na Golgotskom kríži a túto správu je treba dostať medzi masy medzi masy ľudí je treba tieto pravdy dostávať, či už na osobnej rovine, alebo aj na verejných miestach, keď kážeme evanienium, kážeme Božie kráľovstvo. Práve toto je cieľom, aby každý dostal šancu mať túto osobnú skúsenosť. Tak, ako sme ju prijali my, obrátili sme sa nie kvôli tomu, že e, tak niečo, také slova by sme počuli v takej obrovskej múdrosti, s takou retorikou, ktoré ešte nikto nikdy nepovedal, ale kvôli tomu, že keď sme počuli evanílium, Boh sa dotkol nášho srdca, práve preto sme sa vedeli obrátiť. Amen. A aj teraz, keď už sme sa znovu zrodili, žijeme ako kresťania, nasledujeme pána Ježíša Krista, je dobré znovu, keď vieme dovoliť Bohu, aby jednal s našim srdcom a aby sa nás dotýkal. Keď začali sme hovoriť o tých pozitívnych postojoch srdca, minule sme začali hovoriť o ochotnom srdci a videl som aj to, že to bolo veľmi dobré, bolo to veľmi intenzívne, bolo to veľmi také pozdvihujúce, pretože medzi kresťanmi veľmi veľakrát sa vyzdvihuje poslušnosť a poslušnosť je dobrá, ale Božie slovo viete, čo hovorí v Izajášovi, že ak budete chcieť a budete ochotní, budete jesť dobré veci tejto zeme a je vďaka Bohu veľa statočných ľudí, ktorí vedia mať takú tvrdú sebadisciplínu v sebe, že e, vedia byť poslušní. Pretože keď sme uverili v pána, uverili sme, e, e, uverili sme v živého Boha a poznáme Božie slovo, tak vieme vďaka Bohu podriadiť sa Božiemu slovu, pretože máme Božiu bázeň, ako aj Oli hovorí veľakrát, aj Boh sa nás tak dotkne, ako Petra, ako Oli hovoril pri zbierke že Peter, keď videl, aké množstvo rýb vytiahol, keď mu pán Ježiš povedal, kde má hodiť sieť, padol na kolena a hovorí, páne, odídi odo mňa, lebo som hriešný človek. A veľakrát Boh sa nás vie dotknúť takýmto spôsobom, že nie, že by človek robil nejaké rukolapné hriechy, ale Božia bázen tak nás vie naplniť, že človek nemá problém znovu to povedať, že Bože, som hriešný človek a chcem, aby môj život bol v lepšom stave, aby sa polepšiel, aby sa dostal ešte do lepšieho stavu, pretože to je dobrá túžba. A keď máš dobré túžby, dobré ciele vo svojom srdci, zvlášť tie, ktoré sú spojené s Božím kráľovstvom, aj v nedenu, keď tu bol Pítra, veľmi dobre o tom hovoril, že netreba chcieť napríklad mať úspech a požehnanie len sám pre seba. Treba, aby to je správna motivácia, keď my chceme byť úspešní pre pána a pre Božie kráľovstvo, pre slávu jeho mena, aby Boh z toho zobral slávu, aby on bol vyvýšený, aby boli sme dobrým svedectvom Evanielia a pána Ježiša Krista. Amen. To je dobrá motivácia, pretože nie je v tom iba sebecká túžba, ale je to cieľ, ktorý, z ktorého aj Boh berie slávu, z ktorého aj Boh berie užitok. A takisto je dobré, keď v tebe je taká túžba, aby stav tvojho srdca sa dostal ešte do, do, do lepšej kvality, aby sa dostal do lepších vecí pretože čím väčšia kvalita je v našom srdci a v našom vnútri, tým väčšie veci sme schopní vykonať pre Pána a pre Božie kráľovstvo. Ja mám veľmi rád napríklad hrdinské príbehy, rád čítam aj knihy, ale nielen rôzne romány, ale skutočné historické fakty, ktoré sú o rôznych historických osobnostiach, ktoré sú a veľakrát o tých ľuďoch, ktorí pozitívnym spôsobom ovplyvnili históriu, uh, hovoria, aj keď samozrejme podľa toho, z akého aspektu to niekto uh, skúma, niekto každý jav môže považovať za pozitívny, niekto môže považovať za negatívny. My napríklad považujeme uh, na príchod Božieho syna, jeho smrť a skriesenie za absolútne pozitívny jav, môže byť niekto, kto to považuje za obrovské tmárstvo a za povery a za niečo, čo zavádza ľudí do otroctva. Takto to vykladali marxisti. Ale my veríme, že smrť Božieho syna, jeho skriesenie a ukrižovanie, to je najsvetlejší bod v histórii sveta. Amen. Ďaká Bohu. A je to obrovská pravda, že takto to je. A, a, tý, a keď čítate o rôznych hrdinoch, veľakrát tí ľudia, ktorých opisovali aj ich súčasníci, alebo aj rôzni historici, keď opisovali ich životy, veľakrát ich opísali tých hrdinov, že to boli ľudia, ktorí mali veľké srdce. Pretože veľakrát nebola genialita v tom, že vymysleli by veci, ktoré nikto iný nevedel vymyslieť, ale proste v ich srdci bola taká obrovská vnútorná sila, bol taký vnútorný zápal pre správne veci, pre pozitívne veci. Za prvé, že vedeli sami seba dostať do takého stavu, aby vedeli ísť a konať pozitívne veci, pretože viete, že ľudský život väčšinou je spojený s tým, že ľudia, väčšina ľudí iba reagujú na okolnosti, ktoré prichádzajú do ich života. Ale v tom, nie sú, v tom je veľmi málo pozitívnych vecí a veľmi málo rozvoja. To je skorej taký udržiavací mód. Ale keď niekto je silný vo svojom srdci, tak vie ísť proti prúdu, a vie ovplyvniť to, akým spôsobom, akým spôsobom prebiehajú udalosti okolo nich, akým spôsobom prebiehajú udalosti okolo ich života. A ktorí poznáte starú knihu od Lestra Samrala, starého evangelistu, ktorý už zomrel. A má takú knihu, volá sa Viera zmení tvoj svet. A tá kniha začína veľmi jednoduchým citátom. On hovorí, že v tejto knihe sa budeme od začiatku až do konca zaoberať vierou. A hovorí nielen vierou na to, aby tvoje sliepky na dvore zniesli viac vajec, ale vierou, ktorá skutočne vie meniť svet. Toto je evanielium. Viera vychádzajúca z evanielia, vie meniť svet. Amen. Ohec, ja som o tom presvedčený, že viera z Božieho slova vie pozitívne meniť svet. Amen. A ľudia, ktorí majú veľké srdce, proste majú túto schopnosť ísť proti prúdu a zmeniť to, akým spôsobom svet ide. Boli aj v našej histórii rôzni velikáni, o ktorých my moc veľa nevieme a určite nepovažujeme Janošíka za velikána slovenského národa, ale napríklad Štúr, Hej, nevieme o ňom až tak veľa, Štefánik a rôzni ďalší ľudia ľudia, ktorí urobili slovenské národné postanie, boli aj na Slovensku hrdinovia, vďaka pánovi, ľudia, ktorí mali veľké srdce a boli ochotní postaviť sa proti veciam, ktoré len tak sa diali, nie len reagovali, ale rozhodli sa, že chcú to zmeniť. Nechcú žiť tým spôsobom, nechcú iba udržiavať veci, nechcú sa skloniť pred životom, ktorý prichádza, ale rozhodli sa, že veci zmenia. Podľa mňa ľudia, ktorí nasledujú Krista, ktorí veria v evanienium presne tohto ducha, musia mať vo svojom srdci. Amen. Povedz, ja sa neskloním pred okolnostiami, ale ja mením veci. Mením svoj život, mením svoju rodinu, mením svet. Amen. Takže poďme, je to zrušujúce. Marek, 9. kapitola. Markové evanienium, 9. kapitola. Ideme hovoriť o horiacom srdci. Vďaka pánovi. Srdce plné ohňa. Halenúja. 9. kapitola, čo hovoril pán Ježíš. Halenúja. 9. kapitola. 9.49. To je úplne na konci. Halenúja. 49 a 50 lebo každý bude osolený ohňom a každá obeď bude osolená solou. A sol je dobrá, ale keby sol sa stala neslanou, čím ju osolíte, majte sol v sebe a majte pokoj medzi sebou. Amen. Pán Ježiš hovoril o službe a hovoril o živote pre Boha a pre Božie kráľovstvo. A viete, že všetko to, čo človek robí pre pána, aj minule sme to vraveni, to je, vtedy je ochota v našom srdci, keď veci nerobíme z prinútenia, nerobíme to iba z takej detskej, infantilnej poslušnosti, pretože tí nezrelí ľudia, ktorí sú infantilní vo svojej osobnosti, tí veľa vecí robia z prinútenia, pretože ich niekto prinúti. A ten najsilnejší obraz tínedžera, ktorý vieš mať pred sebou, to je tá stará známa myšlienka, že stojím, ale vo vnútri sedím. <súdňujem> A presne takto to je, že to je infantilný stav. A keď ako kresťania žijeme iba takým spôsobom, že niekto síce robí veci, ale robí ich na silu, nerobí ich z vlastného presvedčenia, tak preto veľmi veľa vecí, ktoré aj môžeme robiť ako kresťania, pre Boha vôbec nebudú priateľné, vôbec nie sú pre Neho priateľné a preto na to nedá ani plné požehnanie a nedá na to plnú odpoveď. Ale písmo práve to hovorí na mnohých miestach, že Boh miluje radostného darcu a treba sa učiť žiť pre Pána z viery a z radosti, z radosťou, z viery, tak ako... Keď manžel napríklad z lásky prinesie nejaký dar svojej manželke, kúpi jej kvet alebo niečo podobné, donesie jej... <laughs> niečo pozitívnejšie ako opicu napríklad <laughs> domov, doniesie nejaký pekný dar, ktorý ju poteší, tak uh, robí to z dobrého srdca. Keď to nerobí z svedomia, ale robí to z dobrého srdca, nie z prinútenia, ale s radosťou, vtedy tá žena s radosťou to príjme alebo aj manželka, keď mužovi nejaký pekný, dobrý dar prinesie, taký, ktorý príde z úprimného srdca, tak je to veľmi príjemné. A pred Bohom Boha absolútne zaujíma stav nášho srdca, pretože pred Bohom není priateľné to, že niekto niečo urobí iba z prinútenia, lebo vie, človek vie svojou vôľou zohnúť aj sám seba. Aj iní ľudia vedia ľudí zohnúť a prinútiť k niečomu. Ale aj my svojou vôľou vieme k veľa veciam sa prinútiť, ale vtedy je to pre Boha príjemné, keď človek to urobí s ochotným srdcom, s radosťou. A to sa dá len vtedy, keď sa staneš človekom, ktorý rád prináša dary a prináša požehnanie. Bohu napríklad, ja pamätám sa, keď som sa začal postiť, tak uh, uh, veľmi dlho som sa nerád postiel. Veľmi dlho. A potom som mal také obdobie. To bol obrovský zázrak, že som sa strašne tešil vždycky, keď som sa postiel. A vždycky to bolo vtedy, keď dopredu som sa na to nastavil, že nechcem to vôbec urobiť, pretože musím. Ale úplne iným spôsobom som získal ten postoj voči tomu, že ja to urobiť chcem a chcem dať post Bohu ako obeď z radosti, z viery, z lásky, pretože Boh je dobrý, miluje ma a ja milujem Jeho. A vtedy napríklad veľakrát to bolo o mnoho jednoduchšie pre mňa, aby som sa postiel a videl som, že nielen som pretrpel hladovku, nielen som to vydržal až do konca, ale cítil som, že vedel som sa skutočne priblížiť k Bohu, vedel som dostať Božie slovo do svojho srdca, vedel som od Boha v poste prijať odpoveď. A ináč o tom hovorí aj 58. kapitola Izajaša, ale nemáme často teraz študovať. Teda Boha zaujíma stav nášho srdca. A jedna vec je, teda, aby sme Bohu slúžili s ochotným srdcom. Druhá vec je, že keď je ochotné srdce, je to dobré nastavenie a slúžime Bohu s ochotou, sme poslušní, ale z radosti, z viery, s ochotou, vtedy ďalšia vec, ktorá s týmto spolu ide, je, aby naše srdce bolo skutočne naplnené Božím ohňom. Aby v tom bola vášeň. Pretože ani Boha nech nebaví proste taký suchý život. A keď pozrete na stvorenie, podľa mňa stvorenie veľmi dobre odzrkadľuje Boha, odzrkadľuje Božiu osobu, tak vidíte, že všetko to, čo Boh urobil, proste je obrovsky vzrušujúce. A stačí ísť do prírody a stačí sledovať, ja neviem, stromy, stačí sledovať veci, ktoré Boh stvoril, kvety, stačí sledovať vtáky, zvieratá a tak ďalej. A vidíš v tom obrovskú fantáziu. A neviem, kde toto vzniklo že v náboženstve toto vzniklo, že ľudia majú predstavu, že čím je to nudnejšie a čím je to suchšie, tým v tom je viacej Boha. Majú predstavu, že to iba tí, ktorí majú skutočnú vieru, toto vedia chápať, lebo pre nich je to obrovsky vzrušujúce, ale pre všetkých normálnych ľudí je to strašne nudné, suché, nezaujímavé a tak ďalej. A ja som strašne šťastný, že počul som evanielium u letničných a nie v kostole. V kostole som nikdy predtým nebol, pretože tam by to so mnou nič nevedelo urobiť, ale keď som sa dostal na bohoslúžbu, kde zažil som prítomnosť Svetého Ducha, videl som, že Boh sa prejavuje, dotýka sa ľudí a ľudia sú naplnení radosťou a ešte viacej ja som bol naplnený radosťou, cítil som to, že Svetý Duch mňa sa dotkol a cítil som tú pretekajúcu radosť, tak bolo mi jasné, že Boh je všetko možné, ale nikdy v tom není nuda, nikdy v tom není nič také prázdne, ale je v tom veľmi veľa fantázie, je v tom veľmi veľa vzrušenia a je to niečo dobré, čo vie povzniesť ľudský život smerom hore. Amen. A práve preto je treba hovoriť o ohni, pretože oheň spôsobuje to, že srdce človeka je natoľko zasiahnuté, že vieme vnímať Boha, práve z tohto aspektu a Božie slovo hovorí, že každá obeď, ktorú, ktorá je prinesená pre pána, všetko to, čo robíme, je dôležité, aby to bolo naplnené Božím ohňom a aby v tom bol Boží oheň. Amen. Napríklad vernosť. Sú rôzne obrazy vernosti a vidíte aj napríklad v manželstve alebo v rôznych iných veciach môže byť taká vernosť, kde ľudia vedľa seba existujú a trpia a hovoria si každý deň, ešte vydrž, neboj sa, za pár hodín zapadne slnko a pôjdeš spať. <laughs> a môže aj toto byť považované za vernosť, lebo niekto povie, že ale vidíte, že aký má charakter, lebo je verný a celý život to vydrží. Ale môže byť aj taká vernosť, že ľudia sú verní a popri tom si aj užívajú jeden druhého a sú šťastní z toho, že majú blízkosť jeden druhého a nevedia sa nabažiť jeden druhého a tak ďalej. A vie to byť veľmi vzrušujúce, vtedy je život veľmi dobrý. Amen. A je v tom oheň, je v tom vášeň a tak ďalej. Vo vzťahu s Bohom je to veľmi podobné. Vo vzťahu s Bohom je to veľmi podobné a zvlášť, keď my chceme žiť z viery pre pána, tak musíme vedieť, že viera, biblická viera je absolútne spojená s týmto božím ohňom, pretože v nej je prítomný boží život, je v nej prítomná proste tá vášeň, túžba po Kristovi, je v tom prítomný ten vnútorný zápal pre Boží kráľovstvo, nie je to niečo také chladné ale je to veľmi horlivé, veľmi chytlavé, preskakujúce z človeka na človeka a je dôležité, aby taký druh služby a kresťanstva aj my sami sme prinášali. A viete, že v Biblii sú dva obrazy, aj prírodzene, nechcem teraz veľmi byť nechutný o rôznych veciach, ale aj prírodzene sa to deje, že chlad nikdy nie je v normálnom živote spojený s ohňou, so životom, ale je spojený so smrťou. Čo sa stane s ľudským telom napríklad, keď niekto zomrie? Ľudské telo vychladne, odíde z neho život, odíde z neho oheň, ktorý v ňom proste horí a už vidíš, že jeden z následkov toho, že odíde život, je že organizmus proste svalí, prestanuje prúdiť krv a tak ďalej, stúhne organizmus a už ho naplní iba mŕtvolný chlad. Nie je v tom žiaden život. A práve naopak prejavom života je oheň a vášeň a tak ďalej. Amen. A presne toto hovorí Ježíš, hovorí to, že každá obeď, všetko to, čo je robené v Božom kráľovstve, je dôležité, aby bolo spojené s touto vášňou a aby to bolo naplnené Božím ohňom. Amen. A povedz prosím ťa so mnou, ja slúžim Bohu v ohni. Amen. Ďaká Bohu máme veľmi dynamické chvály. Aj dneska trošku to bolo ako oldies party. Všetky staré vykopávky bratia vyťahli. Ale nevadilo mi to, nevadilo mi to, lebo keď v tom bol Boží oheň, vôbec mi to nevadilo. Stále v tom bola čerstvosť. Keď by v tom nebol oheň, tak by to bolo také nostalgia. <laughs> Ale vďaka Bohu bolo to čerstvé, nech vás pán požehná, bolo to čerstvé, tak malo to zmysel a bolo to dobré, bolo v tom cítiť Boží oheň. Ale keď oheň není prítomný, tak všetko, čokoľvek, mohli by sme aj spievať, Môžeš sa modliť, môžeš robiť čokoľvek, keď v tom není prítomný oheň, vidíš, že ani teba to nebaví a musím povedať, že Boha to už nezaujíma vonkoncom. Pre niektorých ľudí je to možno ťažko pochopiteľné, ale je to pravda. Možno niekto má úplne inú predstavu o Bohu. Keď mám vám povedať pravdu, podľa mňa v kostole Boh není. Pretože Biblia hovorí, že Boh je ohňom spalujúcim. A v kostole žiaden oheň není. Pardon, väčší na oltári. Kým nevypnú elektriku. <laughs> v kostole žiaden oheň není. V ničom tam není prítomný oheň. Ale v Božom kráľovstve Boh je ohňom spaľujúci. A to sú presne tie paradoxy, že čo vlastne evanielium a Božie kráľovstvo prináša. Ježiš napríklad hovorí, že nepriniesol som pokoj, ale priniesol som meč a oheň. Evangelium skutočne je oheň. Evangelium prináša oheň, prináša zápal a vtedy to vieš, že v tom je prítomný Boh, keď toto to produkuje v srdci človeka, v tebe, keď to produkuje. A ak chceme efektívne slúžiť Bohu, toto je veľmi vzrušujúce, tak treba svoje srdce dostať do tohto stavu Božieho ohňa. Amen. A my vieme tieto veci spraviť, vieme, čo máme urobiť, pretože stačí sa priblížiť k Bohu lebo vďaka Bohu oheň je uh, taká, uh, taký živel, ktorý sa ľahko šíri. Vďaka Bohu oheň sa veľmi ľahko šíri, aj v negatívnom zmysle, a aj v pozitívnom zmysle oheň sa veľmi ľahko šíri. Niekedy je to komplikované. Uh, kedy si sme mali také pokusy doma, furt sme chceli grilovať, <laughs> alebo <laughs> chceli sme si opekať, ale najväčší problém bolo zapaliť oheň. <laughs> alebo vytvoriť páhrebu. A väčšinou kým sa mi to podarilo, tak už išla manželka domov a spravila to na šporáku. Takže... Ale v duchovnom živote zase som lepší podpadáč ako... ako na grile. Potom mi bratia kúpili plynový. Ale zase to nemá tú arómu. Tak ho málo používame. OK. A... Takže keď už prídeš na to, ako zapáliť oheň, tak je to ľahko chytlavé a preskakuje, preskakuje to veľmi ľahko. A je to veľmi atraktívne. Napríklad na modlitbách, keď je modlitebný kruh, ľudia sa modlia, tam to veľmi dobre vieš poznať, tak uh, stačí v modlitebnom kruhu, kde sa modlia, neviem, 4 a 5 ľudia, stačí, keď sú tam dvaja ľudia, jeden je málo. Ale stačí, keď sú tam dvaja ľudia, ktorí sa modlia s obrovským zápalom, s ohňom, tak toto vie preskočiť aj na ďalších ľudí, pokiaľ sú normálni. Niekto sa nechce zmeniť, nechce, proste pohorda tým, považuje to za nie dobrý jav, a, a, tak ťažko ho je možné zmeniť, ale a, vďaka Bohu normálni ľudia, ktorí majú radi pána, to je veľmi chytlavé a ľahko to preskakuje z človeka na človeka. Amen. Ľahko to preskuje z človeka na človeka, pretože pomazanie a Boží oheň to sú také substancie Božieho kráľovstva, ktoré sa ľahko dotknú ľudí. A vidíte napríklad v Evanéliu je veľmi zaujímavý príbeh, v Janovom Evanéliu v 11. kapitole, kde je príbeh o vzkriesení Lazara. Viete, že keď Ježíš vzkriesil Lazara, tak svojim učeníkom aj povedal, aby z neho dali dole tie, pohrabné, uh, tie pohrebné uh, ovoje, ktoré na ňom boli, tú látku, do ktorej bol zabalený pán Ježiš, po, uh, pardon, Lazar po smrti, aby to dali z neho dole. Pretože keď niekto sa znovu zrodí, to je jedna z veľkých tajomstiev, je, že z ľudí treba dať dole tieto povrazy smrti, ktoré sme priniesli zo starého života. A je treba, to je veľký úspech duchovného života, je, že celý kresťanský život nesmieš dovoliť, aby znovu diabol, hriechy, svet tieto veci položil na teba, na tvoju mysel, na tvoju dušu, na tvoje srdce, pretože svet je presne takýto. A Ježíš povedal svojim učeníkom, poslal ich k Lazarovi a viete, čo im, čo im povedal, že chodte a rozviažte ho. A oni išli a dali to z neho dole a on odišiel úplne slobodný, keď sa to stálo, a skutočne ja som presvedčený, že Bohu a iným ľuďom nevedia slúžiť ľudia, ktorí tieto povrazy starého života a proste tie povrazy, ktoré bránia tomu, aby v človeku bol boží oheň a spôsobujú to, že ostáva proste chladný vo svojom vzťahu voči Bohu. To neznamená, že každý musí mať extrémne expresívny prejav, aj keď mne to je príjemnejšie. Ale napríklad moja manželka, my keď sme na modlitbách, tak ona sa chodí modliť so sestrami inde, lebo my keď s bratmi začneme kričať, tak nechce byť s nami v jednej miestnosti. <laughs> Ale ja zase, ja sa neviem modliť potichu. <laughs> ja sa musím modliť s kríkom. Vďaka Bohu. Je to veľmi príjemné. Vďaka Bohu. Je to veľmi dobré. Originálny výraz na modlitbu je kričať. Vďaka Bohu. Je to dobré. A podstata samozrejme je v tom, že niekto nemusí kričať ústami, ale vo svojom srdci je dôležité, aby si kričal voči Bohu. Hlavne večer, keď sa ide niekto modliť doma, rodina už spí, <laughs> tak je lepšie modliť sa potichu, ale v srdci môžeš kričať. A môže byť tvoje srdce v takomto stave. Je to cieľ, aby si chápal, že toto je normálna norma. Napríklad, keď prídeš do bohoslúžby, kde je táto sloboda prítomná, kde je oheň, hneď to zacítiš a vieš, že ťa to dvíha hore. Vieš, že ťa to dvíha hore. A napríklad, podľa mňa je to také hnusné, ja to nemám rád v kresťanstve, nemám rád zase to, keď chýba táto sloboda, není ten oheň prítomný, vtedy ľudia sa stávajú fanatickí. Hrajú sa na niečo, ale neoslobodili samých seba, nedostali ten oheň do svojho srdca. Vtedy veľmi ťažko je byť v blízkosti takýchto ľudí, aj môžu hrať tie správne piesne, ale cítiš, že tomu tomu niečo chýba proste. Chýba tomu ten vnútorný oheň, ktorý by ťa dvíhal smerom hore, ktorý by ťa dvíhal k nebu, dvíhal ťa do Božej prítomnosti a tak ďalej a kus je to podobné aj v modlitbe, aj v duchovnom živote. Vidíte, teraz lietajú rakety, už bežne do vesmíru. Raketa, aby prekonala zemskú príťažlivosť a tie sily, ktoré pôsobia na Zemi, ktoré ináč tiež sú neviditeľné, musí sa tam zapáliť oheň a ten oheň tlačí, dáva takú energiu v motoroch, ktorý je, že tlačí tú raketu smerom hore. Je to veľmi podobné aj v duchovnom živote pretože tu sú také neviditeľné syny, hriechu, smrti a ďalších vecí, ktoré pôsobia na zemi od Adamovho pádu do hriechu. Písmo o tom veľmi jasne hovorí, ktoré sa dá prekonať, keď je srdce plné Božieho ohňa. Amen. Povedz, ďaká Bohu ďaká. za Boží oheň. Amen. A je dobré, keď človek vie, ako roznecovať tento oheň, keď ty vieš, ako roznecovať tento oheň, a ako ho udržovať. Poprosím vás, pozrime, halleluja, pozrime druhý Timoteovi 1.6. Ja mám veľmi rád Timoteove listy, obľúbil som si ich veľmi dávno, keď som sa stal pastorom v 95. roku a mal som 21 rokov, keď som začal slúžiť a vtedy som si veľmi obľúbil Timoteove listy, pretože Pavol, ako duchovný otec, hovoril tieto listy, písal Timoteovi, ktorý bol vtedy ešte mladým mužom. Nevieme, koľko mal rokov, ale aj mu hovorí, nech nikto nepohrdá tvojou mladosťou, teda pravdepodobne mohol byť niekde medzi tínedžerským vekom až 30. rokom svojho života, ale bol ešte skorej považovaný za mladého muža alebo mládenca ako za dospelého muža ale už sa stal služobníkom v cirkvi Ježiša Krista a cez to všetko, že bol ešte mladým človekom, Boh ho pozvihol do toho, aby mal vedúcu úlohu, aby slúžil Božiemu ľudu, bol postavený do veľmi takej, do takej služby, ktorá mala viesť cirkev v jednom regióne, tam, kde bol, kde ho, kde ho zanechal Apoštol Pavol a dával mu tieto rady, Mimo iné mu hovorí, ako, ako sa dá roznietiť oheň v srdci. A pripomínal mu to, a môžeme nájsť, od 6. verša. Pre tú príčinu ťa upomínam, aby si roznecoval dar Boží, ktorý je v tebe, daný ti vložením mojich rúk. Začneme už v 5. verši. Keď sa rozpomínam na nepokriteckú vieru, ktorá je v tebe, ktorá prebývala najprv v tvojej starej materi Lojde a aj v tvojej matke Evnike, a som presvedčený, že aj v tebe, a pre tú príčinu ťa upomínam, aby si roznecoval dar Boží, ktorý je v tebe, ktorý ti je daný vložením mojich rúk. Amen. Vďaka Bohu Božie dary sa dajú roznecovať. Amen. Povedz, ja viem roznietiť Božie dary. Amen. A pre službu živému Bohu, pre spoločenstvo s Bohom, pre službu Bohu, toto je jedna z najdôležitejších vecí. Pretože služba, či si to uvedomujeme alebo nie, jeden z, jeden z kľúčových faktorov službe je, že ľudia, ktorí slúžia, musia mať v sebe oheň a tento oheň predávajú ďalej. Odozdávajú ďalej. Pretože oheň, ktorý je v človeku, duchovný oheň, sa vie preniesť vierou vie sa preniesť slovami, napríklad, keď sa hovorí Božie slovo. Spomente si na učeníkov, napríklad, toto bola aj služba Ježíša Krista. Po vzkriesení pán Ježíš, keď išiel do Emaus s učeníkmi, blízko Emaus, keď sa im zjavil, oni nevedeli, že to sú učeníci, že, teda oni nevedeli, že to je Ježíš. Ježíš vedel, kto sú oni, ale oni nevedeli, že to je pán. Ich zrak ostal zakrytý a spoznali ho až vtedy, keď ho presvedčili, aby ostal s nimi a aby s nimi večeral čo urobil pán Ježiš? Začal ďakovať a, a začal lámať a dával im chlieb a oni ho brali. A naraz pán Ježiš zmizol. A to už bolo po skriesení. A vtedy sa otvorili ich oči a hovoria, že veď to bol pán. A hovorí, že či sme, že ako to, že sme ho nepoznali, rozprávajú sa medzi sebou, veď keď nám hovoril Božie slovo, horelo naše srdce. Pretože skrze slova sa dá prenášať tento oheň. Má iné zákonitosti ako prírodzený oheň. Na Zemi tiež má svoje zákonitosti, napríklad nereaguje dobre na vlhké a mokré prostredie. Viete, že vodou sa hasí oheň, napríklad. Ale zase sú látky, horľavo, ktoré horľavosť ohňa podnecujú. A presne tak aj duchovný oheň. Dá sa aj uhasiť, ale dá sa ho aj roznietiť. Vďaka pánovi. Amen a hovorí, Apoštol Pavol Timoteovi hovorí, hovorí, že práve kvôli tomu, aby vedel naplniť tú službu a povolanie, ktoré Boh mu dal, bolo dôležité, aby v sebe roznecoval tento oheň. Ak ty chceš naplniť Božie povolanie, možno niekto ani nevie, čo, k čomu ho Boh povolal. Moja skúsenosť je taká, že väčšinová kresťanov vie, že Boh ho pre niečo povolal, len nevie prečo. Cíti vo svojom srdci, že je v ňom povolanie, Niektorí vedia, ale mnoho ľudí je v takom stave, že on iba cíti, že Boh ho pre niečo povolal, ale nevie to identifikovať. Prečo? K čomu? Cíti, že má ale životné poslanie, má životné povolanie, ktoré sa netýka iba s tým, aby naplnil svoje zamestnanie, aby im splodil a vychoval deti, ako kedysi hovorili, že postal dom, zasaď strom a sploď syna. Nech sa stane, samozrejme. Je to požehnaný život, ale Boh nás aj tak povolal pre niečo viac. Amen. No ja mám väčšie poslanie. Amen. Pretože Boh nás povolal aj preto, aby sme niečo vykonali pre neho. Nie len, aby mali sme tento prírodzený úspech v živote. Ten je dobrý, samozrejme. Je lepšie ho mať, ako nemať. To je bez pochyby. Ale Boh má pre nás ešte aj väčšie povolanie povolanie, ktoré je spojené s Božím kráľovstvom. Napríklad, ja som presmečený, že my máme povolanie na to, aby boli sme solou, aby boli sme svetlom. Verím tomu, že Boh nám dal povolanie ako církvi spoločne, tak ako aj Božie slovo to hovorí, aj z písma to vieme dokázať, aby sme sa stali svetlom až pre národy. Pretože vidíme, že Božie slovo, ktoré sme prijali, tak ako sme ho pochopili, ako nám ho Svetý Duch zjavil cez sväté písma, aké obrovské požehnania vytvoril v našom živote. A podľa mňa práve vďaka tomu, že tieto veci máme, písmo to hovorí, že komu je veľa dané, od toho sa mnoho aj očakáva. Práve vďaka tomu, že vidíme, že Božie slovo mimoriadným spôsobom je fungovať medzi nami, vie fungovať mimoriadným spôsobom pre nás. Práve už aj z týchto jednoduchých vecí vychádza úplne logickým rozumom to, že Boh pre nás musel dať mimoriadné povolanie. Pretože vďaka Bohu je vidno, že je Božia ruka na nás. Amen. Koľký ste o tom presvedčení, že to je pravda. A práve tieto veci my nevieme veľakrát identifikovať a jeden z kľúčových faktorov je, že ak chceš, aby tvoje povolanie sa odkrylo a ukázalo, je dôležité, aby si vedel roznietiť Boží oheň vo svojom živote. Pretože tieto dary sú spojené s ohňom, dary Svetého Ducha. Božie povolania to nie sú proste to, to, sú absolútne charizmatické, dynamické záležitosti, ktoré práve Boží oheň roznecuje. Ja neviem, keď máš spadovací motor, tak neviem, aké kto má auto, ale pamätám sa, že mal som také auto, kde turbo začalo fungovať až pri 2000 otáčkach. A bolo to cítiť, že keď si pridal plyn, keď si sa dostal na 2000 otáčok, cítil si, nie že mu dochádza dých, ale chytil druhý dých a, a išiel ďalej. Cítil si to úplne, že dostalo to v spruhu v sebe a tak ďalej. A v duchovnom živote je to veľmi podobné. Musíš tento oheň, keď ho dostaneš do svojho života, dovolíš, aby prídeš na to, ako sa dá roznietiť. A oheň sa dá rozniecovať modlitbou, dá sa rozniecovať tým, že s kým tráviš napríklad čas, čo vytvára obsah vašej komunikácie lebo určite vieme sa rozprávať o rôznych veciach a sú aj rôzne druhy ohňov. Napríklad, tak keď budeme spolu rozoberať politiku, je isté, že sa v nás podnieti silný oheň hnevu Božieho. Budeme ako učeníci, ktorí chceli zvolať oheň na samaritánsku dedinu. Pane, máme zvolať oheň ako aj Eliáš. Ale keď spolu rozprávame o duchovných veciach, rozprávame o prebudení, rozprávame o Božej moci a tak ďalej, je to veľmi vzrušujúce, že medzi bratmi a sestrami, keď je takáto komunikácia, podľa mňa hneď zacítiš to, že oheň vstúpa do tvojho srdca, pretože Svetý duch v tvojom vnútri začne reagovať. On tam je prítomný, ale nie všetko ho zaujíma. Nie všetko ho zaujíma. Nie na všetko reaguje, pretože Svetý duch je nebeská osoba, chápeš? Keď budeš veľmi veľa rozprávať o trápeniach svojho života, tak pravdu povediať, na toto Svetý duch až tak veľmi nereaguje. Niektorí ľudia to nechápu, lebo hovoria, že ak je Boh dobrý, ako to, že na tieto veci nereaguje. A odpovede je veľmi jednoduchá, lebo Svetý duch prišiel, aby ti ukázal, čo ti je darované z milosti od Boha. Ale keď začneš rozprávať o tom, že čo Ježišova krv napríklad vykúpila pre teba, čo všetko získala na Golgotskom kríži, začneš rozprávať o týchto veciach, začneš vnímať presne to, ako keď auto sa dostane na tých 2000 otáčok, ale dneska už veľa aut má aj dve turbá, takže niektoré už idú od začiatku a tak ďalej, ale kedy si to tak bolo a už cítiš, že ten oheň sa v tebe dvíha. A sú také rozhovory, vedia byť, ja neviem, po dobrom modlitebnom stretnutí, alebo uh, uh, dá sa v rozhovoroch dostať na takú úroveň, že už cítiš, že už keď rozprávaš, pomaly aj prorokuješ. Lebo taká miera svetého ducha sa v tebe pozdvihla, boží oheň tak v tebe silne pracuje, že už uh, cítiš, že boží oheň je zohriatý v tvojom srdci, tvoje srdce sa zohrialo. Presne toto hovorí apoštol Pavol, toto hovorí Timoteovi. Hovorí, rozpomínaj sa na vieru, ktorá bola v tvojej starej mame tvojej máme, ako si sa obrátil, ako si prijal Svetého Ducha. Rozpomeň sa na to, na zromaždení, keď Boh s tebou jednal, ako si dostal zjavenie o tom, že si bol povolaný pre službu, pretože to sú veci, ktoré zaujímajú Svetého Ducha. A určite Boh nás chce aj požehnať, ale musím povedať, že pre pána peniaze nie sú také vzrušujúce ako pre nás. A keďže Svetý Duch je nebeská osoba, tak pokiaľ nerozprávame o tom, že na tie peniaze ideme použiť pre niečo, čo je spojené s Božím kráľovstvom, že ideme spraviť veľkú evangelizačnú kampáň alebo proste niečo, čo buduje Božie kráľovstvo, tak samotné peniaze pre pána nie sú vôbec zrušujúce. Pre ľudí sú, samozrejme. Pre ľudí sú, ale pre pána nie. Teda o iných veciach je treba rozprávať. Inými vecami je treba sa zaoberať. Ale keď začneš rozmýšľať o tom napríklad, alebo začnete rozprávať, že v nebi, ako Boh vidí napríklad tvoje manželstvo, ako Boh vidí našu službu, ako Boh vidí našu církev a začneme rozprávať o týchto veciach, hneď úroveň Svetého Ducha sa zdvihne a Boží oheň je v tom prítomný, pretože to je prostredie, v ktorom sa Boh dobre cíti. Amen. To je prostredie, v ktorom sa dobre cíti pán. Takisto, ako napríklad kvety, keď donesieš domov kvety, tak musíš ich dať do vody, aby ich hneď nezvedli. Lebo ináč môžeš kúpiť peknú kyticu. Ja som minulé manželke kúpil, mala 45 rokov, kúpil som jej 45 rúží. A potešila sa. A povedali, hneď mi ale povedali, čo mám urobiť, aby rúže vydržali dlhšie. Aby to nebolo, že na druhý deň už sú... Tak mi povedali, čo mám spraviť a tak ďalej. Tak som to spravil a vydržali koľko týždeň, alebo koľko tam boli. Haleluja, boli tam, Ďaká Bohu. A ani som nimi nedostal. Presne tak, proste je prostredie, v ktorom Svetý Duch sa dobre cíti, v ktorom Božie Kráľovstvo sa vie dobre pohybovať. A je to zaujímavé napríklad, že aj vy, podľa mňa ste to tak cítili, že Božia prítomnosť napríklad sa neprejavuje tam, kde sa ľudia stiažujú. Ale napríklad, keď sú ľudia, keď rozprávame o veciach viery, o projektoch viery, Svetý duch veľmi sa tam vie hýbať a tak ďalej. To sú veľmi dobré veci, to sú veľmi dobré veci. Presne toto hovorí Božie slovo, ale presne tieto veci hovorí Apoštol Pavol, hovorí Timoteovi, ako sa to dá roznietiť. Napríklad, ako môžeš roznietiť Svetého Ducha, keď si doma. Zapni si dobré pomazané chvály. Napríklad, toto vie veľmi pomôcť. Ja teraz mám také chvály, som našiel. To keď si zapnem, by som sa vedel modliť aj celý deň. Halleluja. Úplne dobre sa vtedy modlím. A doma uctievať Boha, napríklad keď chceš, aby bol Boží oheň v tvojej domácnosti, to je veľký cieľ, domov dostať Boží oheň, lebo je dobré, že je na bohoslúžbe, ale takisto je dôležité doma, aby bol oheň, ale nie na streche. <rý> <rý> Samozrejme, <rý> lebo to sa dá ľahko získať. <rý> Stačí povedať nejaký nevhodný vtip <rý> manželke. <rý> Hneď vie oheň na streche. <laughs> Ale Boží oheň, ideš, uctievaš Boha, si v Božej prítomnosti. To je prvý cieľ. Viete, že kniazy, tvoje telo je aj chrámom Svetého Ducha. Amen. Povedz, moje telo je chrámom Svetého Ducha. Viete, že úloha kniazov, Božie slovo hovorí, že Ježiš Kristus nás učinil kráľmi a kniazmi, nášmu Bohu, urobil nás kráľovským kniažstvom. Ich najväčšia úloha bola, že každé ráno prav ako čokoľvek iné urobenie, museli sa postarať o to, aby oheň nevyhasol. Boží oheň, ktorý zostúpil, aby pretrvával v chráme. Išli očistiny, tie lampy na sedemramennom svietníku, išli tam, kde bol kadidlový oltár, všetkými týmito vecami sa zaoberali. Museli sa postarať o to, aby oheň sa nestratil z oltára, aby tam ostal. Pretože keď Šalamún zasvetil chrám, alebo aj predtým Možiš, keď postavil stánok, z neba zostúpil oheň. A ich úloha bola, aby tento oheň nikdy nevyhasol. To nebolo tak, že ráno museli zakúriť, ako keď ideš na chatu v krbe. <laughs> v noci to vykape a ráno musíš zakúriť. Nie, ten oheň musel ostať do druhého dňa. Nesmel nikdy vyhasnúť. Presne tak, to je naša kniazská služba, že každý deň musíme roznietiť Boží oheň v sebe. Božia prítomnosť. Amen. Povedz, Božia prítomnosť. Oheň Svetého Ducha. Amen. A tajamstvo modlitby je to úplne zaujímavé. My samozrejme veríme v to, že viera je formulovaná doslov. slov. Aj modlitba musí obsahovať slova, ktoré sú sformulované do slov. A ja musím vám povedať, že musíš také slova nájsť a tak ich vyrieknúť, aby tie slova roznietili v tebe oheň, ktoré hovoríš k Bohu. Toto je veľké tajomstvo modlitby. Priatelia, toto je veľké tajomstvo modlitby. A teraz nikomu sa nechcem dotknúť, ale niekedy sa to stane, že sú ľudia, proste, ktorí keď sa modlia, nikomu sa nechcem dotknúť, tak nevieš, čo máš robiť, či sa ideš párať v nose, alebo v uchu, alebo čo ideš robiť. No, v tom není žiaden oheň. Proste není v tom nič. Máš chuť zobrať sa a újsť. Je to tak. A je to preto, že nenaučili sa to, možno sme ich to my nenaučili, ale cieľ je, aby modlitba bola v ohni. Amen. Modlitba musí byť v ohni. Amen. Povedz, modlitba v ohni. Amen. Amen. Pozri, ako sa modlil Ježiš, napríklad, na vrchu premenenia. Modlil sa, jeho tvár naraz začala žiariť ako svet, ako slnko. Jeho šaty stali sa biele ako žiariaci sneh, keď sa slnko odráža od snehu. Nie len ako sneh, to nebola len biela farba, proste začala s neho vyžarovať sláva. Premodlil sa. A to je obrovská vec, čo znovu, podľa mňa, církev musí získať, kresťania, túto schopnosť premodliť sa. Proste premodliť sa presne do tohto stavu, že padne tam Božia sláva a Boží oheň. Vtedy proste neexistuje hora, neexistuje prekážka, cez ktorú by sa nedalo prejsť. Neexistuje cieľ, ktorý by sa nedal dosiahnuť. V akejkoľvek oblasti. V akejkoľvek oblasti. Toto je tá podstata. Toto je tá podstata, ktorá musí chýbať. To je esencia, ktorú nesmieme stratiť, priatelia. A Boh toto vie zapaliť v každom jednom človeku. Amen. Je to veľmi vzrušujúce. Toto je treba udržiavať stále, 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 stále. Chváliči napríklad toto musia stále udržiavať v sebe. Aby keď sa postavia pred ľudí, aby tento oheň v nich bol. Ale vďaka Bohu málo kedy sa dá vidieť, že na chválach by niekto prišiel. Vyzýval. Chválič napríklad. Že... <hým> Ani ľudia v hľadisku nezývajú napríklad. Vďaka Bohu. Väčšinou. <hým> Je pár bratov, ktorí odpčas spia v zromaždení, ale ja si vždycky poviem, že aj na Adama prišiel tvrdý spánok, keď pán s ním jednal. <laughs> Lebo ja chcem mať o každom lepšie videnie. To si prečítajte, to je v písme. Na Adama prišiel tvrdý spánok, aj na Abraháma napríklad, keď Boh k nemu prišiel. Len nech nepríde ku všetkým. <laughs> Na <Naraz, aj. laughs> OK. Dobre, už je veľa hodín. Nebudeme pokračovať ďalej. Môžeme sa postaviť. Je to veľmi dobrá téma, priatelia. Veľa by sme vedeli rozprávať o tomto. Je to vzrušujúce. Oheň je úplne vzrušujúci. Hallelujah.